takéto, vieš, jak tam lietali tie lietadlá do celého sveta. Vieš, že to ťa normálne fascinuje, že keď sa tak zamyslíš, že kto všetko tam sedí a kam letia. Ja to ti poviem. A chvíľočku ide pristávať A320 Airbus. Tak si sme sa zastavili, že si to nakamerujeme. To je Daniel, tam je Peťo. Tam za chvíľočku príde 320 na Airbus. A chvíľočku sme vo Viedni na takých 20-30 minút.